Teraz sme si vybrali obchod približne strednej cenovej kategórie. Ideme našim veteránom a hneď vedľa je Kedvelo, čo v podstate je, že sú na rovnakej približnej kategórii cenovej, tak nižšiu strednú vrstvu. Tieto obchody sú proste pokope tohoto typu. Čo to boli predtým Kervene Klane, tak tam sú pokope za obchody také luxusnejšie. A teraz to sú také stredného typu. No dobre, tak poďme. Môžete, sledujte zľavy. Ľudí sa môžete rozmiestniť na tie zľavy, vieš. Nenapadný. Toto je podľa mňa aj nižšia trieda. No. No tak máme teraz také zľavy. Tu nevadí, naštívime potom ešte aj niečo také, kde sú drahšie ceny. Sukňa za 2 €. Aj mi ide to. Ale zase umiestnenie majú v pohode, tých oných. Vydavačky nejavia záujem. Počkaj, nie. Rôzne si máme dobré správy. Rozdiel na chlapčenské a dievčenské a detské. Aj osvetlenie. Taká móda pre pubertáčky. Čo ide?